prajem príjemné popoludne. Dneska je veľmi, veľmi nedeľný deň, by som povedal oddychový, lebo celý deň oddychujeme. Teraz máme po poobednom spánku a ideme na takú podvečernú prechádzku a pravdepodobne naše kroky vedú na pumpu, pretože máme túžobnú chuť na niečo sladké, tak pumpy sú ako jediné dnes otvorené, tak tam niečo zoberieme, nejaký keks alebo nejaký croissant čokoládový. Krásne nám svieti slunce. Na to, že je teraz asi 6 hodín, tak už je dosť nízko, takže Mordor začína, moja obľúbená veta Kvietkovej. No a teda chcem povedať, že baby po obede spali a ja som si tiež trošku schrúpol na gauči, ale len takú pol hodinku. Snívalo sa mi medzi tým, že sme boli v nejakej reštaurácii a že nás odmietli obslúžiť, lebo sme sa im smiali či čo. Niečo také a vznikla tam z toho taká menšia hádka a potom sme nahnevaní odišli a nedali sme im zarobiť. Takže milí reštaurační hostitelia v snoch, správajte sa príjemnejšie, prosím vás, lebo aj v snoch sme hladní a potom musíme odchádzať s prázdnym žalúdkom. Chcel som aj dnes pokosiť, ale ňufy ma zase zastavila a hovorí, že nebudeš tam v nedeľu bzučať s kosačkou, čo na jednej strane asi má pravdu, ale na druhej strane aj iní ľudia bzučia s kosačkami, takže mohol som, ale pre dobro susedských vzťahov som teda povedal, že okej, že aj však zajtra má byť ešte posledný deň toho takého letného počasia, tepla, tak by som to mohol zbuchnúť zajtra v pondelok. I keď zajtra ma zase čaká pracovné nasadenie, tak neviem, kedy to mám spraviť, lebo do obeda to nechcem kosiť, lebo bude zase mokrá tá tráva. Je aj takéto dedinské komplikácie. Dobrý deň, vítajte. Vyzerám ako smrtka, ale to vôbec nevadí. Dúfam, že mi to odpustíte, veď bežne nevyzerám ho moc lepšie, aby povedali niektorí. A toto tu je Lulu. Vy, čo sledujete dlhodobu, ju poznáte veľmi dobre. Vy, čo sledujete krátko, ste ju možno sotva zazreli, pretože my ju moc nedávame už teraz na kameru, lebo ona už je taká staršia dámička naša, že? Takže už ju nechávame tak v kúde viacej. A chcela som vám k nej niečo povedať, lebo včera na Instagrame som dávala také kratšie video, ktoré sa jej týkalo. A veľa z vás to poňalo tak dosť drasticky. Takže asi by bolo na mieste to tu tak lepšie ozrejmiť. A aj to bude dobré, že môžem o tom porozprávať, lebo uvoľňujú sa mi tie veci na H, ktoré sa tu tvoria v týchto oblastiach. A preto celý deň kašlem. Takže som úplne vyšťavená. Áno. Musím si dať aj niečo sladké konečne, lebo už ma ide poraziť. Že Lulu, nezdraví sme a máme sople a kone opraty. Ale so soplami už je to lepšie, už sa unormalizovávajú. Takže už by to celé malo sa oveľa zlepšiť. Ten kašel je darebak, on niekedy fakt môže trvať aj niekoľko týždňov, takže to ani neriešim, ale teším sa, že to ide von. Len som z toho už proste taká vyčerpaná. No, toto je Lulu. Lolinka je u nás v rodine od roku 2014 by to malo byť. Prišla k nám pár mesiacov pred tým, než sa nám zadaril Daminko. A Loluška k nám došla od množiteľa. Bola vo veľmi zdevastovanom stave. Bola niekoľko rokov zatvorená v tme v takej nejakej garáži. Skoro bez jedla, bez akejkoľvek starostlivosti, bez lásky a úplne tam tak ochradla. Ale potom, keď prišla k nám, tak sa mi ju podarilo dostať naspäť do života. A myslím, že tie posledné roky fungovala veľmi pekne v rámci možností. Pamätám si, že keď k nám došla, zobral som ju k zverolekárovi, tak ten na mňa pozrel, že čo od neho akože očakávam.
lebo sa vyjadril tak, že zrejme každou chvíľou uhynie. Ale mne sa podarilo dostať naspäť do života a ona teda super sa mala až na to, že na jedno očko tak slabšie videla a že mala teda pohrízené tie uši zrejme od potkanov. Myslím, že na tieto dve veci celkom akože sa držala veľmi slubne. A teraz posledný rok a pol, alebo koľko to je, sa jej to očko tak pohoršilo. Horšie vidí. A teraz posledné mesiace to na nej badáme, že aj horšie počuje. Až by som povedala, že veľmi zle počuje. No, to sú všetko veci, ktoré si myslím, že mali na to vplyv práve tie minulé udalosti, ktoré sa jej udiali v živote, že teraz ako už starne, tak idem za tebou, lásička, hneď. Tak to na ňu takto vplýva, aj teraz v tej starobe. A my teda vôbec netušíme, koľko ona má rokov. Tam je ňufo vzadu. My teda vôbec netušíme, koľko ona má rokov. Ale ja teda tipujem, že môže mať tak asi ako sovka, takých 10 až 12. Tipujem ja. A naozaj teraz v poslednej dobe sa jej oveľa zhoršilo to očičko. Čiže je taká, povedal by som, na takých aspoň 70% je slepá a aspoň 70% je hluchá, ale môže to byť kľudne aj viac. Veľmi zle sa v poslednej dobe orientuje. Aj tak ako keby vyjde v noci z pelieška a blúdi tu po byte, po dome. A celkovo je taká jemne dezorientovaná. Ale akože okrem toho sa drží veľmi, veľmi dobre. Ja som to dávala práve toto, ako narážala do kuchynskej linky. Som dávala to video. A vy ste boli niektorí z toho takí zhrození, že či by nebolo lepšie ju utratiť. Neviem, no ja... Mne sa trošku prieči takéto jednanie, že pes starne a trebárs je dezorientovaný slepne, tak automaticky ho dajme uspať, lebo vieme, že trpí. Ako môžeme vedieť, že trpí? Aj veľa trebárs starých ľudí v starobe môže trpieť, môžu mať nejaké neduhy a ja neviem čo, ale predsa majú aj radosti každého dňa. Keby ste vedeli, ako tento pes sa teší z jedla. Ona tak strašne miluje jedlo, tak strašne, že sledovať už len to, ako ona sa teší na to, keď ide jesť, tak to stojí za každé nejaké zrnko nejakého neduhu toho dňa. Neviem, či ste to pochopili, ako to myslím, ale neviem, či máme úplné právo to takto riešiť hneď, keď pes trebárs oslepne, že poďme ho dať uspať, aby netrpel. Neviem, prišlo mi strašne veľa správ od vás práve na túto tému, ale som to chcela teda objasniť, že áno, je dezorientovaná, áno, je čiastočne slepá, je čiastočne hluchá, ale okrem toho sa má veľmi dobre a síce ona tak nepôsobí, ale ona tak nepôsobí nikdy, ale naozaj je myslím si, že je na tom ešte stále veľmi dobre, len je to už proste taká staršia pani a chce mať svoj kľud, tak sa jeho snažíme dopriať. Tak len pre istotu, ak by aj niekto nový sledoval, alebo ak by sledoval niekto, kto helec, kto má práve tento názor, že mala by sa dať uspať, lebo určite trpí, tak ja by som len chcela povedať, že neviem, či úplne máme právo za každým takto riešiť veci. Možno jedného dňa naozaj bude v takom stave, že proste k tomu privolíme, ja neviem. Ale momentálne si myslím, že absolútne na to nie je dôvod. Je Lulu? Maličko, bože môj. Akáši malinka, vidíte teraz to očko? No. Ale inak je to fešandica. Krásna, krásna dáma si. No. Neviem, možno by som jej mala dávať nejaké vitamíny alebo niečo. Musím sa pozrieť, nejaké vitamíny pre starších psíkov. Vidíte, to ma vôbec nenapadlo. Toľko starostí furt ohľadom kedečoho a toto ma vôbec nenapadlo, takže možno aj to pôjdem aj rovno pozrieť. Všetko toto nie je žiadna reklama.
Ja som hrozne potrebovala sladké. A keďže sme zase zabudli, že je dneska zase sviatok, tak musíme improvizovať. A zajtra ísť už na poriadny nákup, lebo doma nemáme skoro nič. Pozri dovolenke, po chorobe. To tu naozaj zýva prázdnotou. Už tu máme večerný čas, priatelia. Babi sa už kúpu, Steli ide do Hajan. Ja idem ešte odpočívať, lebo zajtra zase začíname makať. No a dneska bol taký kľudný vlog, dá sa povedať. Ale chcem vám povedať, že bol dneska sviatok, my sme o tom vôbec nevedeli. Ja už som bol ráno oblečený, že idem do obchodu kúpiť potraviny. A zrazu čítam na Facebooku, že zatvorené dneska všetko. Takže to bolo také prekvapenie, lebo absolútne nám to vypadlo z hlavy. A ja som si chcel ísť dneska kúpiť tie žiletky, lebo už mám poslednú a tá je tupá, tá už by mi nič nepomohla. Tak ešte budete to musieť vydržať ešte zajtra, pravdepodobne aj pozajtra s týmto Nýmandom šedivým. Uvidíme. Ďakujeme, priatelia, za sledovanie. A ja si idem oddychovať. Dovidenia, do počutia.